Potatranská obec Huncovce patrí nepochybne k najstarším na Spiši. Jej územie bolo osídlené už v dobe laténskej ľudom púchovskej kultúry. Prvá písomná zmienka o obci pochádza až z roku 1257. Patrila totiž k územiu rozprestierajúcemu sa medzi Snežnými horami, riekou Poprad a obcov Žákovce, ktoré roku 1209 predal bamberský biskup Egbert spišskému prepoštovi a jeho sestre. Uhorský kráľ Ondrej II predaj listinou potvrdil. Z listiny vyplýva, že Egbert dostal tento majetok od kráľa po istom Sebusovi. Kráľ obyvateľov tam žijúcich i tých, ktorí sa tu prisťahujú, oslobodil spod právomoci spišského župana. Osudy Huncoviec sú v stredoveku spojené s predkami rodu Berzevici, ktorí zaiste využili výsady, ktoré im panovník udelil, a od druhej polovice 13. storočia usadili nemeckých osadníkov aj pri pôvodných slovanských osadách Veľká Lomnica a Huncovce. V prípade Huncoviec je to zrejme aj z vývoja názvu obce, ktorý je mimoriadne zaujímavý tak pre historikov ako aj jazykovedcov. Obec v stredoveku totiž vystupuje pod viacerými názvami. Pôvod prvotného názvu obce je nejasný. V rokoch 1290 a 1298 Huncovce vystupujú pod názvom Vila Polony. Od začiatku 14. storočia sa objavuje nový názov Vila Canis, obec psa. Tento bol prenesený do nemčiny vo forme Hunsdorf. Vyskytuje sa už od roku 1336. Potvrdenie, že sa jedná o Huncovce, nám prinášajú listiny z rokov 1349. Jazykovedec Melich odvodzuje názov Huncoviec od osobného mena Canis, čo znamená hund. Od začiatku 19. storočia malo židovské obyvateľstvo v obci prevahu. V roku 1851 žilo v Huncovciach 928 židov. Obec sa zaraďovala k centrám židovstva na Slovensku. Huncovce patrili k väčším obciam na Spiši. V roku 1787 tu v 100 domoch žilo 1661 obyvateľov a roku 1828 v 300 domoch dokonca 2148 obyvateľov. Potom do roku 1900 mal počet obyvateľstva klesajúcu tendenciu až na 1185 ľudí. Huncovce mali ambície stať sa mestečkom, predpoklady na to mali po právnej stránke už v stredoveku vďaka istým výsadám. Podporila to aj existencia starej fary a kostola svätého Kríža. Ten je historikmi umene datovaný do polovice 13. storočia. Huncovce si dali v roku 1662 vyhotoviť pečatidlo, predpokladáme, že nebolo v obci prvé. Odrazilo sa to aj v obsahu pečatného poľa. Pečatidlo o priemere 38 mm totiž už obsahovalo erb mestečka. Evanjelický chrám bol postavený až v roku 1859 v neskoro klasicistickom slohu. V roku 1821 si početná židovská komunita postavila synagógu v klasicistickom slohu. K dominantám obce patrí aj zemepánska rokokovo-klasicistická kúria z konca 18. storočia. Elementárna škola existovala v obci zaiste pri miestnej fare už v stredoveku, tak ako tomu bolo u ostatných významnejších obcí na Spiši. V 16. storočí v čase reformácie už zrejme stála samostatne. O učiteľovi sú zmienky od roku 1700. Od konca 18. storočia tu fungovala známa rabínska škola, ktorou sa Huncovce stali známymi v celouhorskom rámci.
Pečať obce je kruhová bez heraldického šrafovania. V strede poľa nesie zvolený obecný symbol. Kruhopis pečate obsahuje text Obec Huncovce. Huncovský erb obsahuje v modrom gotickom štíte strieborný kostol s čiernymi oknami a vchodom, s červenou strechou ukončenou na veži 2 zlatými guľami a krížom, na ktorého streche kráča strieborný kohút so zlatou zbrojou s červeným hrebeňom a lálkom. Vlajka obce v zmysle zásad slovenskej vlajkovej tvorby má pomer strán 2:3 a na konci dvojitý zástrih siahajúci do tretiny listu vlajky. Jej sfarbenie je odvodené od sfarbenia erbu. Skladá sa z 5 poslužných rovnako širokých pruhov v poradí